Dlho sa díva do toho múru. Je presne nejakých 50 sekúnd pred 12. pred pravým poludním, kedy máme odštartovať druhý ročník Guláš Festu v Žarnovici. Verím tomu, že ste všetci pripravení, nože prichystané, mesa nakrájané a my môžeme... Poprosím strelca, poprosím kolegov porodcov, pána Vladimíra Černáka, viceprimátora Žarnovice a pána Lubomíra Marušku, majiteľa... Moje meno je Marian Vojtko, aby ste vedeli, na koho potom nadávať po vyhlásení výsledkov. No a máme tu teda aj pištoľ, ktorá nás úplne odštartuje. A ideme na to, priatelia. Nech sa páči, tento čas je už len váš. My vám do toho občas budeme nazerať, pozerať. Takže tieto červené trička nás oprávňujú sa vás pýtať, pozerať vám cez prsty, aby sme videli, či tam dávate ozaj dobrú papriku, či tam nedávate zbytočne veľa paradajok, čo ja nemusím úplne. Ale v pohode. A gulášovaním. Až potom, keď máme všetko odžiť, prichystané, nakrájené ingrediencie, uložené na stole a my si ich už len šupkáme pekne do toho kotlíka. Teda a koštovanie a ochucovanie je veľmi dôležité, samozrejme. Takže máme tu aj televíziu, kameru, dávaj, tak si ich strážte, aby ich jednak neodkúkali konkurenčné týmy a možno aj my, pretože ak to pôjde dobre, nikde nie je napísané, že o rok sa tu objaví stánok, ktorý bude plochodrážni veteráni, rekostav, kolkári, funebráci a drapači od Šaligu. Takže 6 družstiev, 6 gulášov, 6 zoriek nás čaká. Niekedy Revival kapela, ktorá zahrá všetky hity skupiny Metallica a o 20. KL Band s domácou speváčkou. Takže sem pozvalo, že pripravilo toto podujatie, túto súťaž, že vás oslovili, že pripravili tie prísne pravidlá, ktoré zaručujú to, že guláše od vás budú naozaj kvalitné. A čo všetko dávate do svojich gulášov? Soju. Zámetilo. Ako? Zámetilo. A zabudol som tanie. Tak prídite sem k nám, určite si prídete na svoje, nie len počas varenia gulášu, ale aj potom na proxti. A verím tomu, že ľudia v Žarnovici vedia o tejto akcii a prídu pozbudiť možno aj svojich favoritov a priateľov, ktorí sa dnes... Thank you.
Kurací, pravda, že je. Mesia kurací. A soja. Čisté meso. A nakoniec tofu. Ale bude chodiť ako hovedzí. Pravda, to bude normálne ziviny bude. Dobre, takže pôjdeme s Dušanom. Reprezentujem túto firmu. No priatelia, tak prichádza tá chvíľa, kedy už o 4 minútky ukončíme súťaž, aj keď je to už varenie dávno ukončené. Tým porodcom pridať a ohodnotiť, lebo máme dávno uvarené guláše. Takže súťaž je ukončená, uzavretá, úplne fakt, tam už nič nedajte. Prichystajte, prosím vás, po 4 vzorky každý tím, každé družstvo. Dobrovi. Môžeme tak. Ďona by mala prísť, veď vienu. Kdyby by sa nezahnúť. Dúcik kamera. No to by sme neviem, čo dúckali. Áno, pravda, že? Miška, ty chceš aj to číslo? Áno, prosím si, áno. Aj ma skontrolujete, že som si ho tam zapísala. Tubou. Zrátko, tú tašku máš? Tak, poď, a kde ideš? Tu si môže akurát sa tu. My to odložíme, napravda, že? My sme všetko už minuli. Stačí ti. Môžem ti dať trojku? Tú trojku som už jedla. Dobre. Aha, tu ešte. Všetko si koštoval? Trojka. To je nič. Aha, ďakujem. To je 6, to si mu aj píšem, že nič. To si nemusím tam ani sa k tomu vyjadriť. No to rovno aj asi dáme aj potom. No. Podľa mňa sa všetci zhodneme na tom. Česka. Je trojka teraz píšem na koniec. Podľa mňa tiež nepovieš. Hej, tá trojka čo zle? Česka bez chuti. No však teraz hovorím, že či to niečo, chcem sa opýtať, či to nenabrali z tohto. Potom po všetkých. To? Trojka je riadne hríba. A trojka je... To môžem povedať, že nie je dobrá? Farba. Masnoká. Podľa sa rozhodla, takže poprosím nás prejsť sem pre pódium a my by sme vyhlásili. Tak ako bolo povedané, všetko podrobne sa dozviete ešte tu a nebudem to hovoriť, kým prídete sem k nám, takže ja sa tiež presuniem na pódium a čakáme tu všetkých vás. Takže tu máme aj ceny prichystané, aj aby fotky vyzerali dobre, aj video, aby sme vás mali tu pekne zhromaždení. Takže máme tu všetkých 6 družstiev, ktoré sa tento rok prihlásili. Mali sme len čísla, ktoré sú tu zavreté pani vedúcou, ktorá jediná vedela, ktoré sú to čísla, ktoré zrejme ku komu príde náležia. Takže kolegov poprosím, aby roztrhli toto a ukázali.
ešte to neotvárajme. Zatiaľ ešte len povieme tie čísla, hej? Takže po všetkých tých degustáciách tam vzadu, potom ako sme okoštovali aj meso, aj zemiaky, aj samotnú šťavu, videli sme konzistenciu jednotlivých guľášov, krumple, nie zemiaky, hej? No, grúle. Tak sme sa rozhodli, myslím si, že tak viac menej jednohlasne. Porota v zložení Vladimír Černák, Lubomír Maruška, Janka Mihálová a Marian Vojtko, čiže štyria napokon, udeliť nasledovné poradie v tých prvých troch miestach. Čiže tretie miesto sme si dovolili prideliť číslu 3. A nevieme, kto to je, teraz zistíme. Sú to funebráci, trojka sú funebráci. Áno. Áno. Vieme, kto je, asi to nie. Áno, gratulujeme, gratulujeme. Máme u vás očko však. U funebrákov. Je to vždycky dobré. Ja som bol nejeden porodca. Druhé miesto sme sa rozhodli prideliť číslu 5. Rakári. Rakári. Gratulujem, gratulujem. A ja gratulujem, pripájam sa. Toto dám trošku. Či potrebujeme to vidieť, že? Do Kremnice som si to chcel zobrať. No. A podľa nás štyroch teda víťazný guláš, ktorý nám najviac chutil, ktorému nevieme identifikovať síce korenie, ktoré tam bolo, to sa chceme spýtať. Konzistencia nám najviac vyhovovala, mesko, chute, zemiačiky, všetko, naozaj to bolo také, taký guláš, ako povedala porotkyňa Janka, že taký to má byť guláš, podľa nej. Číslo 2. Plochodrážlivé ceráne, tak teda ako... takže gratulujem, no, asi... Gratulujeme. Gratulujeme. Rozetučíku musíte vyvariť. Všetko, trošku ricinové olie a podobne. Takže gratulujeme týmto trom družstvám, samozrejme aj zvyšným trom družstvám gratulujeme. Najvyšší tým, lebo najvyšší. Najvyšší tým, no, dobre, ovec sa znamená. A samozrejme, každý tým dostane takéto upomienkové záležitosti, takže poďte kľudne k nám všetci ostatní, prosím vás, poďte hore. Z môjho pohľadu vyhrávajú úplne všetci, pretože každý jeden guláš ma niečím zaujal, bol zaujímavý, niektoré viac štipané, niektoré menej štipané, niektoré viac výrazné chuťovo, niektoré menej, ale každopádne všetkých 6 bolo výborných, ktoré sme si povedali, že ale tieto 3 boli tie najlepšie, takže nikto nás nemôže naháňať po plochodrážnej dráhe. Takže ešte poprosíme. Rakári sú druhý. Druhý. A funebráci sú áno. Funebráci sú tretie, čo? Áno, áno. Rakári druhý. Druhý. Pekne. A plochodrážne vyprávajú druhý. Dobre. Tak už máme niečo. Chlapci, berte, poznajú to. Berte. Kto robil? Na soške. Áno, veľmi tak na to. Dajte sa ešte. Díky ty, za oca, či za starkého. Za starkého. Za starkého. Ten prišiel z táboru a išiel zajtra na ďalší tábor a mal... A pribyte si kúto nadať kapelu, ktorá všetko vyvíjeli, si vešia na takých gitarách a volá sa Intrakvíj, to je tam nejaká tribujúť. Yeah.
doposlal tento song. We'll be right back.